3, 2, 1, štart! Toto je Nick, je strašne krpatý. Molly je zase príšerne vysoká a ja som šialene normálny. Narodil som sa s chvostíkom. Podľa školskej psychošky sa musíme zaradiť. Vymyslela na nás... Bezpečnostnú hliadku. Nie! Áno. Trénuje nás školník. Učí nás dobre špehovať, aby sme dostali roja. Čaká nás hobití národ, superhrdina bez chrbtice, trhanie sleziny... Mám tvoju slezinu! A kopa krčenia plecami. A hotovo. Fakticky, je to super. Fakticky. My sme exoti. Fakticky.